Ahojte, rád by som vám ukázal tieto malé, šikovné solárne LED svetielka. Simulujú alarm a preto ich môžeme použiť na výstrahu na nejakom objekte alebo predmete. Ja ich používam hlavne v aute, na rybárskom stojane, ako pozičné svetlo na závažacej loďke pre prípad, že sa vám vybije na vode batéria, ďalej na člne a taktiež na tyčovej bojke. Nabíjajú sa na dennom svetle a pri smievaní sa aktivujú. Naopak, pri svítaní sa deaktivujú. Predávajú sa v rôznych farbách a viete si ich zakúpiť do Euro 50 na AliExpresse.